No možno začnem s tým, že kto ma do toho dostal. Bola som vlastne so synom v Riu, že Ivana, že celkom ti to ide, že nechcela by si tancovať na karnevale v Riu. A že čo? Jasné. Napríklad tie najväčšie školy v Rio de Janeiro majú kľudne akože 3000 ľudí. To už sú proste pre cudzincov iné palky. Od 700 €, kľudne aj 1000 €. Môj manžel povedal, že čo ti šíbe 700 €, však za to by si mohla ísť na Slovensku. Na Slovensku pôjdeš na karneval. No tak poďme na karneval v Riu. On nemá rád karneval. Nebavil karneval vlastne, keď som bol slobodný. A stretli sme sa vlastne o polnoci. Zrazu sem prišiel chlap s nejakým 20-metrovým rebríkom a povedal: no a teraz ty pôjdeš tam, ktorý sa takto hýbal a v tých šteklách do 3-metrovej výšky nemôže sa vám stať, že vám niečo spadne. Škola tým stráca body. Neskutočná súťaž, v ktorej sa zarábajú milióny pre školu. No a potom zrazu prišiel ohňostroj, rozbehla sa hudba. No ja mám zimovráky. Ja taky. Tá energia tých ľudí, že sa bavili, posielajú vám pusinky, ale je to veľmi nádherné. Ja som po 10 minútach, ja už som bola, že už nevládzem, ale musím. Veľký adrenalín, proste tých 70 minút o 5 ráno. Wow, toto sa mi podarilo. Asi přehodnotím své plány být jenom jako divák, ale budu přemýšlet nad tím. A na chrbte som mala vlastne takéto slnko. No a toto je vlastne najťažšia časť toho. Tak jediné slovo. No extáza, vzrušujúce.